čo ti odpísal? Poď sem! Manka, to si po mne niečo chce. Volala som ťa. Klopať nevieš? To s kým sa bavíš? Mingaj vyhodiť smeti. Oh, musím končiť. Potrebujete kolkovanú žiadosť, mladá slečna? Nevidíš, že mám masku na tvári a pyžamo? A čo si myslíš, že ťa vonku čakajú nejakí paparazzi pred domom? Alebo že tam stretneš toho tvojho DiCapriho? Ježiš. Rátam do troch. Dúfam, že nikoho nestretnem. Ahoj.